ostrý trash talk medzi Roušalom a Magardom. Kedy sa Lajos a Čepo vrátia do klietky? Sabová podľa Novotného pravdepodobne mierí do UFC a Pirát sa stavil s Naruščkom. Ja som Johan a toto sú Fortuna novinky. Hlavný zápas septembrového oktagonu v Brne bude Roušal versus Magard. Tak nejak sme čakali, že obaja prídu s trash talkom, no a tak sa aj stalo. Magard si hneď začal uťahovať z Ruchyho a aj jeho partnerky Nelly Slovákovej. Kvôli malému záujmu o Roušalov zápas musel oktagon zmeniť grafiku k zápasu. Roušal ostal verný hláške Small zbet. Netrafil si pusu, netrafíš ani mňa. Magard pridal aj zo pár ďalších storiek, kde si uťahuje z Roušala a Ruchy odpovedal fotkou, kde Magarda ulovil. Radek Roušal neskôr pridal vyjadrenie, že v ostrom treštolku s Magardom už ďalej nechce pokračovať. A ještě poslední věc, kterou jsem zapomněl. Já zápasím Octagon MMA sportovní organizace. Nezápasím v Clashi. Přeberte si to, jak chcete. Zápas, Octagon, ne Clash. Víte, jak to vypadá na tiskovkách v Clashi. Tak já mám s sebou velký sponzor, jako třeba Gazbero, Demon Service a určitě by nebyli rádi, aby se snižoval na nějakou úroveň někoho jiného. No, počkej. Mám pravdu. Na narážku na Clash reagoval nečakane Vašek Sivák. Ak má niekto problém s Clashom, tak kľudne môže skúsiť prejsť cezo mňa. Napriek Roušalovmu vyjadreniu Magard ďalej pokračuje v treštolku cez stories a asi len tak neprestane. Lajos Klein a Vlasto Čepo nám v rozhovore prezradili, ako sú na tom zdravotne a kedy by chceli opäť zápasiť. Čo sa týka mňa, tak ja som v podstate 100% zdravý. Chvála Bohu, teda aspoň som si nezobral zo zápasu nejaké vážne zranenie ako z posledného zápasu. By som rád určite nabehol do toho čím skorej naspäť do gymu, aby sa tá forma vlastne nestratila z tej prípravy, lebo naozaj tá forma bola brutálna, takže by som nerad z toho vypadol úplne. Takže by som sa rád nejako začal udržiavať a 100% chcem ešte do konca roka jeden zápas. Budeme to určite nejak smerovať niekedy október, november, možno december. Uvidíme, aká ponuka príde, ale proste chcem sa začať nejako naspäť udržiavať, aby tá forma neodišla. Ja čo môžem povedať, že zo zápasu som si nezobral žiadne zranenia, ale mám nejaké veci, ktoré potrebujem dať dokopy, ale nič také strašne trénovať môžem a dám si trošku voľno teraz, nejaký týždeň, 2, 3. Ideme ďalej, budeme ďalej trénovať. Mám tu ďalšiu otázku, že kedy by ste chceli ďalší zápas? Ja si nemyslím, že mám nejak na výber v UFC, že keď mi dajú ponuku, tak by som to prijal, ale určite teraz nejaké 2 mesiace by som nechcel zápas, lebo teraz sa narodí dieťa a tak chcem byť trošku aj napomocný doma. Lebo inokedy som na kempe a tak už ďalšie dieťa, to už bude tretie, tak bude veselo doma. Ty to poznáš, že jak to je s malým dieťaťom. No jasné. Takže nech trošku prejde nejaký čas a potom by som to zobral. Ľudská Sabová má po víťazstve nad Pudilovou skóre 12-0 a debaty o jej prestupe do UFC sú ešte intenzívnejšie. Momentálne je na 12. mieste v bantamovej váhe svetového rebríčka Fight Matrix. Okolo nej sú už v podstate samé zápasničky UFC. Vlasto aj Lajos si myslia, že určite má kvalitu na to byť v najprestížnejšej organizácii a ak bude chcieť, čoskoro ich v UFC doplní. Je to určite na nej rozhodnutie, že či teda ona chce. Neviem, aké má podmienky v oktagone a lebo viem, že tam má naozaj veľmi dobré vzťahy aj s vedením oktagonu a takto, že sa tam dobre cíti. Ale myslím si, že každého zápasníka je snom sa raz aspoň dostať do UFC a dať si na seba tie rukavice. Tak verím, že to možno má aj ľudská v sebe také niečo a hovorím, keď sa tak rozhodne, že podpíše UFC, pretože podľa mňa záujem zo strany UFC by bol, aby tam bola, tak si ju viem fakt naozaj predstaviť v tých popredných priečkách, že bude tam tie zápasy vyhrávať a kto vie, možno, že by sa dokázala prepracovať aj v tom UFC o titul, takže, lebo naozaj je extrémne kvalitná. Takisto. Určite, keď tu už nemá súperku podľa mňa v Európe, že porazila všetky, aj bránila tie opasky a tak ďalej, tých žien nie je až tak veľa. Nie je tak veľa, ako u nás chlapov, že v 8-4 je nás tisíce proste, tak takisto aj v UFC nie je veľa tých žien v tých váhach, takže myslím, že určite na to má, že by tam vedela sa prebovať veľmi vysoko. Dokonca promotér Oktagonu Ondřej Novotný priznal, že Sabovej zápas na Štvanici bol pravdepodobne jej posledný súboj v Oktagone. No asi to bolo naposledy, co sme videli Lucí Sabovou. Jo, tak mluví sa dlho, no. Mluví sa o tom dlho. Novotný hovorí, že Ľudská by mala ísť v UFC mušiu váhu.
Ale tak je teď 12, což vlastně je masakr. Ona je samozřejmě 12 je bantamweight, ale půjde flyweight, že jo. A když se podíváš do toho flyweight, tak Lucka měla kemp s Manon Fiorot, která je 2, Ševčenko je samozřejmě šampionka, pak je tam Natalie Silva, ta Brazilka, Ellen Blanchfield, že jo, Alexa Grasso, Liz Carmouche, což si myslím, že už je pro Lucku prostě jako rouz na majonás, to je Dakota Dičeva, jakožto, že jo, z PFL, kterou všichni sledujeme. Jo, pak je tam ta Jasmine Jasudavicius, což už podle mě je pro Lucku úplně snesitelný zápas. Macy Barber, těžký zápas. Kong Wang, no a pak je tam Lucka. Takže jo, na úrovni Vivian Araujo, Tracy Cortez, Tyler Santos. Nevím, Kubo, no, jakože já si myslím, že jakmile tam půjde, tak ji prostě dají někoho z první desítky, no. Turnaj RFA na Bratislavskom hrade sa blíži. Na gala večeri bude celkovo 6 zápasov a karta je už hotová. Borci z hlavného predzápasu Pirát a Naruščka sa nedávno stavili, že ten, kto prehrá, dá tomu druhému 5000 eur z výplaty. Ty si veríš, že vyhráš na 100%? Ja na pewno wygram, no nie wiem, jak sędziowie ci nie pomogą, to na pewno. OK, stávame sa od 5000 eur z výplaty. Dobra, będziemy musieli robić, nie? Že dobre, môžete. Tak priatelia, máme tu stávku, ak sa teda nemýlim, 5000 eur dá Marcin tebe, ak ty vyhráš a naopak, ak náhodou prehráš, ukončíš kariéru a dáš 5000 eur ty Marcinovi. Môžeme to asi Je to tak? považovať za dohodnuté. Pirát zároveň potvrdil, že ak nezvíťazí, ukončí kariéru. Keď príde tá prehra, tak to berem tak, že ja som Marcina pred tými rokmi porazil fakt z short notice a tá príprava nebola bohviaká. Teraz mám dobrú prípravu. Ak ma porazí zápasník, ktorého som porazil, tak to berem, že asi naozaj ten oheň vo mne nie je taký a nemá pokračovať, keby haniť ten šport ďalej, že keď neviem do toho dať maximum. Ale ja cítim, že som ten maximum dal a ja viem, že ten zápas vyhrám, takže pre mňa možno mi to aj robí dobre, že ten tlak je na mňa vyšší, ale ja ten zápas neprehrám. To je na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, zanechaj like a počujeme sa zase na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.